Vítajte pri ďalšom diele Hudby na čerstvo. Ja som Mad Mike. Dnes som pre vás pripravil poriadne nabitý set. Zastavíme sa u Deftones, ktorí znova skúšajú posunúť svoje vlastné hranice. Pozrieme sa na hypnotizujúcu energiu Florence the Machine, umelecké klenoty Wolf Alice, rozjuchané rytmy Pendulum, temnoumelecký experiment Somber, silné riffy od The Pretty Reckless a samozrejme nekompromisný metal od Testament. A tým ani zďaleka nekončí, mám tu pre vás ďalšie čerstvé tipy, ktoré stoja za vašu pozornosť. Chcem, aby ste z tohto dielu odišli s playlistom plných emócií. Od tých jemných až po totálny výbuch energie. Nakoniec malá sladká bodka v rubrike Retro. Rozoberieme si album Korn Follow the Leader. Otázky budú: prečo to bola taká bomba v 90. rokoch? Ako to dopadlo na scénu? Ktoré momenty sú stále svieže a skutočné? Ak sa vám páči, čo počujete, dajte odber na kanál Mad Mike. Zapnite zvonček a pridajte sa do našej Mad Family. Čím viac vás je, tým lepšia zabava v diskusiách, v komentároch. Takže pripravení? Poďme na to. Štartuje ďalší diel Hudby na čerstvo. Private Music prichádza 5 rokov od posledného albumu OMS a 30 rokov od založenia kapely. Už samotná skutočnosť, že ide o ich 10. štúdiové album, pôsobí ako memento pre fanúšikov aj kritikov. Že Deftones stále nechcú len opakovať zabehnuté postupy, ale snažia sa posúvať svoju umeleckú hranicu ďalej. Zvukovo album kombinuje monumentálne gitarové steny s jemnými ambientnými detailami a textúrami, v ktorých frontman Chino dokáže šepkať rovnako sugestívne ako kričať. Z poetického hľadiska je zaujímavé, že texty nechcú byť úplne rozluštiteľné pri prvom počutí. Sú skôr ako puzzle, ktoré sa otvárajú postupne. Pri nahrávaní albumu Deftones pracovali v niekoľkých štúdiách, čo umožnilo kombinovať rôzne akustické charaktery a nakoniec získali veľmi vrstvený a zároveň kompaktný zvuk. Je cítiť, že pri práci na albume Deftones mysleli aj na koncertnú dimenziu. Skladby obsahujú momenty, ktoré sú navrhnuté tak, aby v arénach fungovali ako explózie, ale aj ako tiché momenty spojenia, čo kapela plánuje demonštrovať na svojom plánovanom turné. Kapela sa pri práci nebala použiť digitálne aj analógové postupy, čo dalo nahrávke výrazný, no zároveň prepracovaný zvuk, keďže každá frekvencia má svoje miesto bez zbytočného zahlušenia. Ak si fanúšik, ktorý hľadá nový impuls, album ti ho ponúkne, či už v jednoduchom momentálnom potešení, alebo pri dlhodobom štúdiu jeho vrstiev a textov. Album Alienation je už 8. štúdiový počin 3 Days Grace, ktorý zároveň znamená triumfálny návrat pôvodného frontmana po viac než 10-ročnej pauze, čím kapela získala späť silu nostalgie aj novú energiu. Vďaka návratu starého frontmana Gottiera sa formácia stáva kvintetom s dvojicou vokalistov, pričom ich hlasy sa navzájom doplňajú. Alienation je dôkazom, že 3 Days Grace sú stále schopní písať hymny, ktoré dokážu zasiahnuť generácie a pritom nestratiť svoju tvár a emócie. Pre fanúšikov ide o niečo viac než len nové album. Je to symbol znovuzrodenia, experimentu so štýlom i potvrdenia ich schopnosti citlivo reagovať na dnešný svet. 15. novembra 2025 vystúpi 3 Days Grace na pôde For La Carlin v Prahe, kde sa od nich očakáva koncert plný energie, vrátanie nostalgie a surového rockového dizajnu. Skúste si najskôr pustiť celý album bez prestávky, aby ste pochopili jeho dynamiku, ktorá vás prevedie od agresívnych riffov až k melancholickým pasážam. Na záver možno dodať, že album síce vychádza v čase preplneného hudobného trhu, no silný koncept, návrat legendy a produkčný drive z neho robia udalosť, ktorá si zaslúži vypočuť. The Clearing je 4. štúdiový album Wolf Alice a predstavuje výrazný krok od pop-rockového zvuku s nadýchom 70-kových nálad. Pričom kapela sa spojila s producentom Gregom Kirstnom, známym svojou spoluprácou s Adele či Miley Cyrus. Skupina skladby písala štvrti Seven Sister v severnom Londýne, kým album nahrávala v štúdiu v Los Angeles, čo je spojenie lokálnej britskej identity s hollywoodským štúdiovým leskom.
Príbehy zo zakulisia hovoria o tom, že niektoré vokálne pasáže vznikali spontánne, priamo improvizáciou v štúdiu. Na albume je prítomná inšpirácia žánrami ako glam, folk alebo dream pop s odkazmi na osobnosti ako Blondie či Kate Bush, ktoré album obohacujú o ženskú sílu a eleganciu. Album by som označil ako sebareflexívne dielo, kde sa kapela posúva z indie pozadia do plnohodnotnej pop-rockovej podoby s hĺbkou aj dosahom. Ak chcete kapelu zažiť naživo, Wolf Alice zahrajú 10. novembra 2025 v Prahe vo Veľkom sále Lucerny. Budem sa tam na vás tešiť. Pendulum predstavuje prvý štúdiový album po 15 rokoch, čo je udalosť, ktorá znovu sústreďuje pozornosť na tento projekt ako na jedno z hlavných mien elektronickej scény. Album obsahuje 16 skladieb a približne 54 minút hudby, čo je dosť priestoru na to, aby Pendulum mohli simultáne vypustiť veľké energické bomby a prepracované pasáže. V presttexte kapely sa objavujú názory, že materiál vznikal postupne od roku 2020, počas ktorého sa menili v kapele nálady, ambície aj osobné výzvy členov. A preto časová odstupnosť pridáva albumu narratív hľadania vlastnej identity. Hudobne album Inertia často kombinuje ťažké gitarové riffy, industriálne perkusie a breakbeatové synkopy so syntovými plochami. Výrazný prvok nahrávania bolo pozvanie hostujúcich interpretov z rôznych scén, ktorí priniesli prelievanie žánrov. Metalová agresia od Bullet for My Valentine, punkovo-energický náboj od Vargasm či alternatívne osvieženie od Avalation. Pre českých fanúšikov jedna dôležitá informácia. Pendulum predstavia nové album aj naživo. 16. októbra 2025 koncertujú vo Forle Karlín v Prahe, kde očakávam energický mix starších klasík a nových piesní. Somber vydáva svoj prvý album I Barely Know Her a stihol sa umiestniť v prvom týždni v rebríčku Billboard na 14. mieste. Pričom prináša svieži mix popu a indie rocku s citlivými textami o rozchodoch a samote. Všetko bolo napísané a spoluprodukované samotným Sombrom a Tony Bergom. Lead single Back to Friends, vydaný už koncom roku 2024, otvoril dvere Sombrovi do mainstreamu. Vďaka TikToku sa stal Sombrovým prvým hitom v rebríčku Billboard. Získal platinové certifikáty a mnoho ďalších ocenení v mnohých krajinách, čím položil základ tohto úspešného albumu. Album Sombrom vyštilizovaný v legendárnom štúdiu Sound City Studios zoskupuje 10 skladieb vrátane 4 prevzatých singlov, pričom každý z nich už sa stal fenoménom a prerazil v hitparádach. Jeho vokály sú často vrstvené alebo upravované tak, že znejú ako keby vychádzali z preťaženého reproduktora, čo len počiarkuje emocionálnu urgentnosť aj moderný glam-popový záber nahrávky. V konečnom dôsledku debutový počin Sombra nie je len zbierkou hitových materiálov, ale skôr mozaikou momentov od virálnych singlov cez osobné lyrické mapy až po produkčné experimenty. A hoci sa zdá, že je to album o rozchodoch a zmatku, v skutočnosti je to debut, ktorý hovorí: hej, môžem byť pop, aj umenie zároveň. Ak hľadaš debut, ktorý si trúfa byť kontraverzný, no zároveň profesionálne zvládnutý, The Provocateurs od Adely je presne takým projektom, krátky, no nabitý nápadmi. Projekt pozoruhodne využíva stratégiu postupného vydávania a publikovania singlov, ktoré v čase vydania EP už vytvorili základňu fanúšikov a mediálny šum okolo Adele. EP bolo pôvodne ohlásené s iným dátumom vydania, no vydanie sa posunulo po doplnení ďalšej piesne do finálneho tracklistu, čo ukazuje, že projekt tesne ešte pred dokončením prešiel kreatívnou revíziou. Texty sa neboja skúmať témy moci, exhibície, zraniteľnosti a kompromisov v pop priemysle, pričom autorka ich podáva s nadhľadom a častou iróniou, ktorá z EP robí aj spoločenskú reflexiu. Pre slovenskú scénu je to dôležitý moment, lebo Adela reprezentuje príklad, že mladý umelec zo strednej Európy dokáže sa presadiť v globálnom prúde popovej diskusie s jasným a autorským hlasom. The Provocator ostáva projektom, ktorý dáva priestor ďalšiemu vývoju.
Nie je ako uzatvorenie debut, ale ako programový nástroj pre to, čo Adele plánuje stavať v nasledujúcich kapitolách svojej kariéry. EPčko Infinite Heights End of Times vyšlo a okamžite ohlásilo Rage Flowers ako výrazné nové meno na austrálskej indie scéne. Debut obsahuje 7 piesní a približne trvá 23 minút, čo vytvára kompaktný, no dynamický zážitok plný intenzívnych a náladových kontrastov. EPčko pôsobí ako štýlový mix dream popu, grungeu a indie rocku, v ktorom sa surovo strieda s atmosférou a vintage citom. Pre poslucháčov to znamená, že ide o materiál, ktorý funguje v súkromnom tichu a zároveň v živom spojení. Má hlboký emocionálny dosah aj estetickú krásu. Je to hudba pre dnešok aj pre budúcnosť. Je decentná v produkcii a maximálna v emóciách a estetike. Florence the Machine ohlásili nový projekt s názvom Everybody Scream, ktorý má oficiálne dátum vydania 30. októbra 2025 a už samotné načasovanie na Halloween naznačuje, že ide o prácu, ktorá v sebe spojuje prvky temnoty, rituálu a veľkej teatrálnej emotivity. Zo zákulisia zverejnené teasery prezrádzajú, že autorka experimentovala s témami čarodejníctva, ľudového hororu, mysticizmu a poetickej šialenosti, čo podložené obrazmi a slovami na bielom paneli pôsobia viac ako premyslená výtvarná koncepcia, než ako náhodný estetický výstrelok. Video k songu Everybody Scream pracuje s obrazmi masového rituálu, paniky a posadnutosti, pričom v niektorých záberoch sa objavujú známe tváre z kapelného okruhu, ktoré dodávajú klipu pocit, že ide o spoločné umelecké gesto, nie o promospot. Florence the Machine vystúpia v pražskej O2 Arene 5. marca 2026, pričom ide o ich prvý koncert v Česku, čo pre miestnych fanúšikov znamená dlho očakávanú premiéru kapely na domácej scéne. Verím, že sa tam spolu vidíme. Nový single For I'm Dead kapely The Pretty Reckless okamžite signalizoval návrat kapely do ostrejšieho a temnejšieho zvukového priestoru po niekoľkých rokoch relatívneho ticha. Už prvé sekundy skladby naznačujú výrazné prepojenie akustickej, takmer rituálnej úvodnej nálady s nástupom ťažkého gitarového riffu, čo robí z piesne kompozíciu, ktorá sa postupne otvára a láka poslucháča k opakovaným prehraniam. Namiesto nostalgického návratu k overenému zvuku sa kapela nebojí ťažiť z hutnejších gitarových vrstiev a temnejších textúr, ktoré robia skladbu ťažšou, no zároveň prístupnejšou. Taylor Momsen v rozhovoru zdôraznila, že pieseň nechce nutne interpretovať vlastný zámer za každú cenu, ale že chce, aby hudba hovorila sama za seba. V lete sme The Pretty Reckless mohli vidieť v Prahe ako support AC/DC. A tento kontakt s obrovským publikom bol zrejme signálom pre ich rozhodnutie nasadiť silný a energický single práve teraz. Z komunikácie kapely tiež vyplynulo, že pieseň je súčasťou širšieho vývoja, nie jednorazového návratu, ale postupného dokončovania nového albumu, ktorý ešte nie je úplne uzatvorený. Nový single Infanticide AI od legendárnych thrash metalistov Testament okamžite poslucháča udrie svojou rýchlosťou a temným konceptom, čo jasne signalizuje, že kapela má stále chuť ísť do prvej línie metalovej agresie. Už samotný názov skladby a textové motívy, ktoré varujú pred automatizovanou represiou, deepfake generáciami a strojovým prepisovaním ľudstva, dávajú piesni politicko-technologický náboj, ktorý je v dnešnom kontexte nielen provokatívny, ale aj znepokojujúco aktuálny. Single slúži zároveň ako jasný signál pre fanúšikov, že nasledujúci album Parabellum, plánovaný na október 2025 cez Nuclear Blast, bude tematicky aj zvukovo sústredený a variabilný. Mix a mastering boli navrhnuté s ohľadom na dynamiku. Kapela chcela, aby blastovanie i tiché momenty stále držali silu a úder. Preto sa venovala presným transientom a rozloženiu frekvencií, aby riffy nestratili svoju údernosť. Infanticide AI nie je len ďalší single do diskografie Testament, je jasný signál, že kapela má stále energiu a myšlienky,
ktoré dokáže premeniť na hudbu s údernou relevanciou aj pre súčasnosť. Follow the Leader pôsobí ako ambiciózny krok Korn do širšieho kultúrneho priestoru, lebo spojil ich korene s výraznými produkčnými ťahmi a vizuálnymi rozhodnutiami, ktoré album poslali do povedomia masového publika. Nahrávalo sa v štúdiu North Hollywood. Kapela pracovala s určitou slobodou. Mohla experimentovať, pozvať hostí a natáčať viacero jednotlivých verzií partov, čo poskytlo materiálu variabilitu. Hudobne je album výnimočný aj tým, že Korn priniesli mix funkovo-metalových groovov a temných, žalostných vokálnych liniek, čo im pomohlo osloviť širšie spektrum poslucháčov. Dôležitou súčasťou nahrávacieho príbehu sú aj osobné momenty, ktoré kapela vkladala do piesní. Práve tie robia album hĺbším, než len zbierkou skladieb. Štúdio bolo miestom divokých momentov, party, improvizácie, niekedy aj chaos. No práve tie okamihy prenikli do nahrávky a dali jej autentický náboj, ktorý je cítiť dodnes. Prvý týždeň predaja ukázal, že risk sa vyplatil. Album debutoval vysoko a stal sa jedným z najpredávanejších nosičov kapely, čo následne viedlo k platinovým certifikátom a zvýšenej pozornosti v tom čase o nový žáner nu metal. Nakoniec album Follow the Leader zostáva v histórii nielen ako komerčný úspech kapely Korn, ale aj ako dokument doby, ktorá reflektuje túžbu kapely byť hlasnou a viditeľnou v žánri, ktorý sama pomohla vytvoriť. A toto je na dnes všetko z hudby na čerstvo. Dúfam, že ste si našli aspoň jednu pieseň, ktorá vám spríjemní deň. V popise tohto videa nájdeš playlist na Spotify a priame linky na všetky videoklipy. Presne tam môžeš spokojne pokračovať v počúvaní muziky. Na záver malý citát, ktorý ma vždy nakopne. Hudba je kompasom pre emócie. Ukazuje, kam smerujeme bez slov. A keď chceš ísť hneď ďalej, pusti si ďalšie video. Čakajte tam viac tipov a hĺbších podorov do nových kapiel. Stretneme sa opäť o týždeň pri ďalšom dieli Hudby na čerstvo. Pekný deň a nech vás hudba sprevádza na každom kroku. Ja som Mad Mike a toto je Hudba na čerstvo. Ahoj!